Správy televízie Severka. Žiaci vo veku od 10 do 16 rokov predviedli na pôde Fakulty riadenia informatiky Žilinskej univerzity svoje technické nadanie. Až 11 tímov zo Žilinského kraja sa zapojilo do celosvetovej súťaže First Lego League. Úlohou súťažiacich je naprogramovať roboty postavené výlučne zo stavebníc Lego. Použiť pritom môžu len základné senzory naprogramované softverom navrhnutým pre deti. Sme technickou univerzitou a sme len radi, keď mladí ľudia majú záujem aj o technické riešenia. Vymýšľajú nové veci, ktoré nás možno ani nenapadnú a vytvárajú vlastne potenciál do budúcna. Že budú našimi študentami a vytvoria niečo nové, progresívne. Zo všetkých strán počúvate, aká je technika zložitá, alebo vôbec štúdio technické, matematika, už o tom ani nehovorím, aké je to náročné štúdium. A toto je jedna z akcií, ktorými sa snažíme tak trochu spropagovať, že tá technika vôbec nie je zložitá. Treba začať niekde v tých 10-16 rokoch, aby sa to tam niekde vštepilo, aby sa tie decká pochopili, že je to zábava. Robot musí zvládnuť samostatne vopred dané úkony a tak nazbierať potrebné body. Tie získava v štyroch rôznych kategóriách. Je to robot game. Táto hra spočíva v tom, že plnia sa rôzne misie na súťažných stoloch, ktoré sú vopred dané a ktoré sa tými môžu pripraviť. A potom je robot design. Táto kategória sa zameriava premážne na zistenie, či tie deti vedia, ako programovať tieto roboty, ako ich poskladali a tak ďalej. Čím nepomáhali tí dospelí, ale či to tie deti robili samotné. Potom máme tímovú prácu. No a potom máme ešte poslednú kategóriu, ktorá je prezentácia výskumného projektu. Táto prezentácia sa vždycky mení, každý rok je iná téma. Tento rok je téma Učíme sa bez hraníc. No a nápaditosť riešenia úlohy je na každom tíme. Bez nadšenia a chuti tvoriť by však žiaden súťažiaci neúspel. Baví ma navrhovať robota a ten robot v podstate uľahčuje život. A okrem toho robot sa dá strašne pohodlne programovať. Môžem ho nastaviť tak, ako ja chcem. No, máme viac ramien a napríklad toto dokáže zobrať loptičku, hodiť ju za seba, potiahnuť niektoré veci. Niektoré týmy sa zvyknú pochváliť aj nesúťažnými robotmi, ktorí dokážu nezvyčajné veci. Tento rok členovia Amavet klubu 958 predvedli Lego robota, ktorý dokáže poskladať Rubikovú kocku. Tento senzor si namapuje vlastne kocku, podľa toho si aj zistí spôsob, akým to má vyriešiť. Toto sa vlastne otáča, to si otočí kocku. Toto si ju tu prichytí, toto sa otočí a otočí vlastne kocku. Víťazný tým regionálneho turnaja v Žiline postupuje do kvalifikačného kola Vyšehradskej štvorky v Debrecine v Maďarsku. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.